No tak musíš zdvihnúť ruku. Všetci zdvihnú ruku, kto si prosí dneska darček. A takže všetci, čo si prosia, poďte ku mne. Všetky deti, čo si prosia. Všetky deti, čo si prosia darček ku mne, ak neprídete, žiaden darček nebude. Takže ku mne. Všetky, aj tam detičky, čo sedia, aj tam ja ich vidím, poďte sem. Naučíme sa pekne dobrú pesničku. Detičky, viete mi povedať nejaké zvieratka, ktoré žijú v nejakej džungli? Vie niekto? Opica. Opica. Vieme si ukázať, ako robí opica? Ako robí opica? Tak ja vám to ukážem, dobre? Takže opica dá takto hore ruku a takto si škrábe brucho. Takže teraz všetci to vyskúšajú, dobre? Dáme hore ruky a škrábeme si brucho a robíme. Výborne, to je super, viete mi povedať nejaké zviera, čo má taký veľmi dlhý chobot? Ako sa volá? Kde? Kto je? Je to slon, takže všetci si dáme takto ruky a urobíme slona. A ešte pozná niekto také zviera, ktoré tak bude, čiže... Lev. Je to lev, tak všetci si vyskúšame. Všetci aj s rukami. No výborne, ale my tu máme nášho DJ-a, ale on je trošku nahluchlý, tak aby sme si pustili pesničku Ide slon, musíme aj zakričať nejaké kúzelné riekanku. Deti, vie niekto nejakú riekanku? Vie niekto? Tak ja vás naučím jedno, dobre? Takže povieme, že čári mári fuk, my tu chceme hluk. Dobre? Takže všetci so mnou, 3, 4...